darček na Mikuláša na Vianoce. Takúto sladkosť alebo drobnosť pre kamaráta, pre kamarátku. Ak už máš veľa ako Eli a oni ti nič nedajú ako Eli, v takom prípade si takýto stromček môžeš vyrobiť len a len pre seba ako Eli. Tak poďme na to. Na takýto otvárací stromček budeme potrebovať A4 výkres, gren a žiadne lepidlo, to je na tom pecka. Ale nejaké ficky aspoň, to je jasné. Tak poďme rovno na vec. Kto by nevedel, ja som Eli, to je moja krajinská buchtička a toto je pravítko, ktorým idem rysovať. 21 cm, aby sme mali štvorec. Dolu. Tak si to spojíme si to takto krásne. Odstrihneme si tento, na pravej strane tento kus, to nebudeme potrebovať. Respektive zahodíme. To je jedno, bude vianočné upratovanie. Takýto štvorec budeme potrebovať 21 x 21 cm. Klasika. V prvom rade si tento štvorec zohneme na polovičku. Takto. Následne si to otvoríme. Takto vidíte? A v tom záujme, ktorý som vám tu naznačila, si to prestrihneme na polovičku. Takéto dva rovnaké kusy máme. Tohto jedného budeme robiť vrchnú časť stromčeka a z tohto druhého budeme robiť dolnú časť stromčeka. Tento na tú spodnú časť stromčeka si odložíme ten papierik. To na bok, tak super. Ideme na tú vrchnú časť. Zohneme si tento papierik na polovicu, sprava doľava. Takto si to krásne prejdem prstom. Teraz si to otvoríme. A pravý horný roštek si zohneme tuto na takýto trojuholníčok. To isté aj na tej ľavej strane. Teraz to ucapkám takto. A ešte raz na tej pravej strane si to prehneme ku tomu stredu. Rovnako aj na tej ľavej strane si to prehneme ku tomu stredu. Zo spodu si to takto prehneme hore. Pozerajte, takto. Vidíte? Teraz si to pomaličky otvoríme. Takto si to celé otvorím. Vidíte, takto. A šťuk! Som vám to vymalovala, aby ste to lepšie videli. Teraz pravý dolný roštek si prehneme tu takto hore. Tú fialovú časť si preklopíme na tú bielu časť. Tú červenú časť si preklopíme na tú zelenú časť. Opäť šťuk, len aby ste to lepšie videli. A preklopíme si tú fialovú časť na tú bielu časť. A teraz pozerajte, je tu taká maličká medzierka, tam, kde tento zelený roštek môžeš zastrčiť takto pekne, pozrite sa! Vidíte? Táto, tak super to je! Hotovo! Túto vrchnú časť stromčeka už máme, tak si ju odložíme. Zoberieme si tento papierik na tú spodnú časť toho stromčeka. Aj tento opäť si budeme zohýbať sprava doľava na polovicu. Toto už poznáme, tak si to otvoríme. Toto je to naše staré známe. Rozchľabíme. Teraz tú pravú stranu si zohniem na tomu naznačenému stredu. A takto si to tu tak popricapkávam, takto super. A to isté aj na tej ľavej strane k tomu naznačenému stredu si zohniem. Tak a tiež si to zasa prejdem tým prštekom, tak super. Otočíme si to. A pravý horný roštek si zohneme na takýto trojuholníček. Vidíte? Tak
Takto si to ešte popricapkám, super. A to isté aj na tej ľavej strane, na takýto trojuholníček, taký istý. Len si to tu takto musím lepšie pritlačiť. Tak, super. A vystreme si obidva tie trojuholníky tak, ako boli. A teraz si zahnem taký maličký trojuholníček. Takto nejako. A ideme aj na tú ľavú stranu. To isté. Tiež tam taký istý trojuholníček zohneme. A opäť si tie dva rošteky vystreme nazad. Tento posledný trojuholníček si popriem dozadu, dopredu, dozadu, dopredu. No proste si to poprehýbame viackrát. A to isté aj na tej ľavej strane. Dozadu, dopredu, dozadu, dopredu, dozadu. A tak, hotovo, máme to. Tak, super. Jednoducho super. Teraz zasa dávajte veľký pozor. Tu je tiež taká maličká medzierka. Tam, kde to môžeš vopchať. Pozerajte sa poriadne. Vidíte? Takto sa to robí. Tak, jednoducho super. A to isté aj na tej ľavej strane. Je to tiež taká istá medzierka. Pozrite. Sa to tam dá tiež tak strčiť. Pozrite sa. A šup. Je to tam. Takto sa to tam dalo. Preklopíme tú dolnú časť hore. Tak, to sa pomačkám, super. Otočíme si to naopak. Teraz tento pravý horný roštek si preložíme cez túto hránku. Tak si toto pomačkám, super. A to isté na tej ľavej strane. Si tú hránku tuto tak urobím. Super. A teraz si otvorím tie dva rošteky. A pôjdeme si dokončiť tú spodnú časť. Že tu je taká medzierka, tam, kde ten horný roštek môžeš zastrčiť. Vidíš? A to isté aj na tej ľavej strane. Ešte je taká medzierka a kde si to tam môžeš zastrčiť. Vidíš? Takto. Pozeraj. Super, hotovo. Hotovo a máme aj spodnú časť. A ideme vyskúšať, či tá vrchná časť pasuje na ten spodný diel. A pasuje. Je to dokonalé. Vyskúšame, či to funguje. Dám si tam takto lízatko. Takto. To pekne. Poď tam. Ty nesklamať. Jeden. Takto. Pasuje to tam. A ja lízatko pôjdem zožrať a toto si pôjdeme vymalovať. Očko, úsmev, jazyček, líčko, gulička, oranžová gulička, fialová. Vymalujeme si stromček na modro, teda na zeleno, to by čo bol za stromček modrý, to čo by bolo. Nezabudni zdieľať toto video všetkým tvojim kamarátom a čakaj, koľko darčekov v takomto krásnom obale dostaneš. Ja vám prajem veľa darčekov, tebe prajem veľa lajkov, veľa odberateľov a na teraz končím, čau. Bye bye.